Nahlasíme na políciu, čo? P871 celo. Neprispôsobivá jazda. Aha. Poďme na políciu, 870. Normálne nahlasím na pizlo, čo? Áno, toto treba ukázať. Toto treba ukázať. Normálne na policajtov. To napísalo, toto je. To na policajtov, bez pardon. Dáme ho? No jasné, že ho dáme na policajtov. Poď bližšie, budem na dešpedetu kamerovať. Toto nedanie prednosti jazdy, toto ohrozovanie premávky, toto. Normálne pôjde na pizlo, čo ja serem. No, to na policajtov toto. Je? Na policajtov. Ty kokso, pozeraj. Pozor. Počkaj si v kamere! Čo na policajtov, no na vás počkaj, neboj sa. Toto je cielené, toto je cielené, toto. Pozri sa. Pozor. Čo sa ty povedal toto? To som ešte nezažil. No. Pozor, dávaj pacha. Lísa sa na ňu nabúrami, ne? Si v kamere, môj zlatý, neboj sa, na polícii! Si tam! Pozor, aby ti oči nevidí.